Čaute ľudia, vítajte na mojom kanáli a takisto aj v tomto novom videu. Takže toto video patrí hlavne pre ľudí, ktorí ešte len začínajú sa učiť na gitare alebo ešte vôbec gitaru ani nedržali v ruke. Ale ešte predtým by som vás poprosila o like a odber, verte, veľmi mi to pomôže. Takže, samozrejme aj tiež toho neviem na gitare veľa. Ako sa to baví? Prvý akord je AM, ktorý môžete vidieť tuto na obrazovke. Hraje sa. Ďalej ide akord A, akord DM a akord EM. S pravou rukou robíme toto. Dole, udrieme po gitare, 3-krát dole, opäť udrieme. A hej, ešte ohľadom pravej ruky, tak na každý jeden akord, to čo som ukázala, musíte urobiť ešte raz, že akoby 2-krát. A spolu to znie vlastne takto. No a to je asi tak všetko. Takže čaute ľudia, vidíme sa v ďalšom videu.